je odborne je to sinologička, významná prekladateľská čínskeho jazyka do slovenčiny. Vďaka nej sme sa dostali základným dielam čínskeho filozofického, ale aj politického myslenia. Ja mám chuť povedať úprimnú vec, že je to pre mňa skutočne čest, že medzi nás prišla. Nesmierne sa tejto príležitosti teším a jej výklad Číny je natoľko pútavý, že vám želám príjemný zážitok. Nech sa páči. Ďakujem, ujmem sa slova. Tie 2 hodiny na Čínu sú veľmi málo. Ale pokúsim sa aspoň niečo z toho. Predovšetkým tento taký úvodný symbolický obrázok čínskeho intelektuála, ktorý o všetkom rozmýšľal v kontakte s prírodou, chcem dať ako rámec toho myšlienkového kvasu, ktorý dúfam tu počas týchto 2 hodín rozprúdim. Ten názov si nevšímajte, to nie je názov môjho dnešného vystúpenia. Túto prezentáciu som mala v Prešovskej knižnici univerzity, vtedy o mojej publikácii o procesníku Capital Pekingu. Na konci, ak bude čas, tak krátke prejdem aj tou prezentáciou, ale teraz by som s vami chcela všeobecne celkové čínskej tradičnej filozofii a z toho vyvodenej alebo odvodenej etike. Keďže ste tu budúci alebo študenti etiky a občianskej výchovy, tak taký malý kompliment na začiatok. Mám prváčika, vnúčika v prvej ľudovej a keď som sa ho minule opýtala, ktoré predmety má najradšej, ktoré najviac miluje, tak na moje veľké prekvapenie mi povedal, že telesnú výchovu a etiku. A keď som sa opýtala, že prečo etiku, tak mi povedal, že pani učiteľka také krásne veci rozpráva o živote a o smrti, že proste žiaden predmet sa tomu nevyrovná. Tak aj vám prajem, aby ste v budúcnosti mali veľa žiakov a budúcich vašich poslucháčov, ktorí keď sa ich niekto opýta, že čo majú najradšej, aby povedali, že práve tú etiku, ktorú vy prednášate. Tak to iba tak na úvod. I ešte k tomu, prečo Čína a prečo dnes pre nás aj pre odborníkov v dnešnom svete odborníkov na etické systémy a na to, aby človek sa zorientoval v tom, že čo vlastne pre človeka a jeho správanie v dnešnom bohatom svete môže byť osožné, pretože žiaľ Bohu, alebo chvála Bohu, náš svet, ja keď som v 60. rokoch prišla v Prahe na univerzitu študovať pôvodne sinológiu, vlastne to bolo ešte obdobie silného eurocentrizmu a západocentrizmu. Takže mimoeurópske systémy aj kultúry sa vnímali ako také exotické zaujímavosti, ktoré majú, povedzme, pekné myšlienky, pekné výtvarné obrazy, napríklad tento obrázok, čínsky maliar s štušom a špiecom nemohol urobiť chybu. Proste musel hneď, pretože tá chyba tušom sa nedala nejako vygumovať. Takže z toho hľadiska sú čínsky umelci na tú
napríklad úžasný, ako keby mal už v hlave celý obraz a hodil na papier, ale to je také mimo. Jednoducho veľmi dlho vlastne až do konca 20. storočia v Európe nebola ani potreba hľadať nejaké nové východiská v pohľade na to, čo je pre život a ľudské správanie proste najideálnejšie, alebo čím by sme mohli obohatiť naše poznanie o systéme ľudského správania. Vlastne nebol porovnateľný s inými východnými systémami, pretože nikto sa tomu do hĺbky nevenoval. Východné filozofie, východné kultúry sa brali, a povedzme aj americké, alebo sa brali ako zaujímavé, v ktorých sú zaujímavé múdrosti, ktoré si môžeme prečítať, obohatiť sa nimi, ale oficiálne to bolo považované za nejaký systém, taký, ako ich predstavovala západná filozofia a jej systémy gnozeologické, ontologické a etické. Takže jednoducho v tých časoch ešte nebola možnosť porovnávania. Možno aj to v tom čase veľa ľudí v 60. rokoch napríklad na univerzite v Prahe veľa študentov prejavovalo nespokojnosť so západným systémom, so západným svetonázorom, ale hľadali východiská nejaké, povedzme, i záujem o indický buddhizmus, takú snahou hľadať nové východiská, nový pohľad na svet. A myslím, že v 60. rokoch v Prahe vyšiel vtedy Zbigniew Fischer, vydal Útechu z ontológie. Vtedy nás tá kniha všetkých veľmi oslovila. Ešte vám musím povedať, ja som ako profesiu som študovala sinológiu, ale zároveň som sa prihlásila na filozofiu, nezávisle na tom som študovala filozofiu, nie kvôli tomu, aby to bola moja profesia, aby som sa ňou živila, ale aby mi pomohla zorientovať sa, čo je vlastne pravda o živote, o bytí, kto má pravdu, či povedzme monoteistické náboženstvo, alebo sú nejaké iné vysvetlenia. Takže z tohto hľadiska bolo nás veľa na filozofii, ktorí vtedy študovali filozofiu, aby sa trošku zorientovali aj v niečom inom, než len v kresťanskom pohľade na svet. A práve vtedy vyšla Útecha z ontológie Zbigniewa Fischera a proste fascinovala všetkých, to bol bestseller, študenti čítali. Nie preto, že by nejaké nové východisko, ale vystúpil s veľkou kritikou západného svetonázoru a hlavne kresťanskej interpretácie sveta. Jednoducho mládež v tom videla akoby iskru a práve v tejto knihe ako naznačil, že by sa mohla hľadať v komparácii s východnými filozofiami pre moderného západného človeka asi alternatíva nového pohľadu na život, bytie, hodnoty a definíciu základnej pravdy o svete. Ja som vtedy, proste potom ubehli roky a tak ďalej, a
ja som dlho nemohla v čase normalizácie pracovať v svojej profesii a takisto obhajovať svoju dizertačnú prácu o čínskej konfuciánskej etike. Až v 90. proste po habilitácii som mala obhajobu na katedre filozofii Komenského univerzity mojej dizertačnej práce a vtedy ako oponenta, keďže nikto, žiaden odborník na čínsku filozofiu neexistoval a medzi tým Egon Bonding napísal také skripta dejiny čínskej filozofie, neskôr to vyšlo v okne ako monografia čínska filozofie. Takže som ho pozvala, katedra ho pozvala ako oponenta na moju obhajobu. Ja som sa až tam dozvedela, že niekedy Egon Bonding, že to je jeden a ten istý. A po obhajobe sme rozprávali o tom, že naozaj tá klasická čínska filozofia a z nej vychádzajúci etický systém by mohli byť zrkadlom, v ktorom by si západný človek konfrontoval svoju tvár a hľadal možnosti aj inej interpretácie, než ktoré nám doteraz boli akoby pevne dané, bez nejakej možnosti iného východiska. A tak sme sa zistili sme, že jednak dnešná moderná Čína tým, že od roku 1949 vlastne maoistický marxizmus, ktorý je akousi kamuflážou možno marxizmu s konfucianizmom, sám Mao Tse-tung bol pôvodne ani nebol členom komunistickej strany a vlastne s marxizmom cez sovietskej interpretácii sa až neskôr počas pobytu v Vietname bližšie zoznámil. Takže to, čo dnes existuje v Číne ako čínska filozofia, tak to je vlastne maoistická verzia materializmu, ktorá už počas kultúrnej revolúcie vlastne čínska spoločnosť bola odseknutá od svojich klasických koreňov a keď aj dnes všetci uznávajú Tao, cestu Tao, podobne ako povedzme o nás Boha. Nie všetci, je to stále veľmi silný termín a pojem, ktorý si Číňan intuitívne váži a uctieva, ale vlastne ako by nerozumeli, nevedeli to definovať. Takže dnešná moderná Čína je skôr viac materializovaná, než hoci inteligencia je v súčasnosti nastáva akoby veľká renesancia návratu k tradičnej kultúre, z nového vysvetľovania a hľadania a preto napríklad veľmi oslovujú a imponujú zahraniční sinológovia a filozofovia, ktorí sa zaujímajú o tradičnú čínsku filozofiu a snažia sa svojimi prácami analyzovať a vysvetliť ju. Už začiatkom minulého storočia John Dewey, ktorý jednak prednášal na Pekinskej univerzite a neskôr napríklad v 90. rokoch veľmi vítali spoluprácu s americkými pragmatikmi, napríklad Schusterman, ktorý sa zúčastnil na slovenského filozofického kongresu rokmi a viacerí predstavitelia. Čiže tá spolupráca z čínskej strany, snaha o akúsi
akési spoločné obohatenie sa vzájomnými interpretáciami toho, čo je podstatou bytia. Všetci žijeme na jednej spoločnej planéte a teda tá časopriestorová realita tejto planéty je všade rovnaká, tak v Číne ako v Európe. A to, že každý máme inú interpretáciu života, tak vlastne vzbuduje pochybnosti, že pravda musí byť možno niekde v strede alebo niekde inde, tým viac, že práve Čína, ďalekovýchodná civilizácia, ktorej kolískou bola Čína a ja potom sa do celého toho kultúrneho priestoru Japonska, Indočíny rozšírila, tak tá je akoby dnes z hľadiska nášho akoby ateistická. Cesta Tao, ktorá je vysvetlením všetkého toho, prečo život je v pohybe a prečo existuje to všetko a vďaka čomu to existuje, tak Číňan to nepripisuje nejakému transcendentálnemu subjektu, nejakému proste nad bytím subjektu, ktorý by všetko stvoril a inicioval, ale anonymnému procesu, na ktorý už od najstarších čias, ešte v 3. tisícročí pred našim letopočtom, šamani čínsky takýto symbol vytvorili a zároveň k tomu pripojili. Tento symbol predstavoval predstavu, že celý ten proces sa deje v nábojovom poli protikladov, ktoré v skutočnosti sú sumou multidialektických vzťahov, procesov, premien, ale z kvalitatívneho hľadiska ako by oscilovali medzi dvomi základnými póliami. Negatívnym, yinovým a yangovým. Pôvodné znaky, ktoré tie symboly predstavujú, sú východná a západná strana hory a interpretovali ich od najstarších čias nie ako protiklad zla a dobrá, ale protiklad z tej tieňovej strany hory a tej slnečnej ožiarenej strany hory. Čiže obidve strany funkčné z hľadiska života a vlastne jedna bez druhej neexistujúce, čo dalo základný svetonázor človeku tam žijúcemu, že život nemôže existovať len v rámci jednej kvality, jedného protikladu. Že neexistuje smerovanie k dosiahnutiu ideálneho stavu len yangovej reality, že jednoducho tá yangová vlna bez tej inovej vlny proste je nereálna a neexistujúca a každý ten protiklad má v sebe zároveň aj zárodok toho tej druhej strany a celý ten proces nemá preto lineárnu tendenciu napredovania od nejakého základného počiatočného bodu k nejakému koncu, ukončeniu celej reality bytia, ale má tendenciu kolobehu, hoci kolobehu, v ktorom nikdy sa nevracia do toho istého. Je to akoby celý ten proces premien si šamani
vo svojej základnej veštickej príručke, ktorú dodnes v rámci spoločenskej zábavy používame ešte nie, tak do takýchto 64 hexagramov, ktoré sú duplicitou základných 8 trigramov, jinových a jangových. Jangové sú celé čiary, jinové sú čiara prerušená, ktoré nemôžete vnímať ako statické čiary, ale predstavte si, že sa menia, že každý ten že je to živý akoby film, ktorý stále je iný a iný. A to interpretovali, že to je život, to je príroda, to je vesmír, je stále v procese neustáleho behu premien, neexistuje tam žiaden stav trvalého kľudu alebo nehybnosti. S takýmito predstavami, keď sa pozeráme na dejiny našej západnej filozofii, tak zistujeme, že vlastne predsokratici mali trochu podobný pohľad na bytie a na život a z toho potom vyplývajúcu povinnosť pre človeka, že musí v tomto neustále meniacom sa procese premien, musí akoby balancovať a hľadať tú svoju funkčnú pozíciu, ktorej bude tomu procesu osožný a nebude brať celé to svoje okolie len ako niečo, čo mu je tu dané, čo sme ako v kresťanských predstavách dané Bohom na to, aby ho mal svoju užitku alebo životu a tak ďalej. A keď sa jednoducho akoby takéto podobné predstavy, keď sledujeme práve na svete rôzne kultúry ešte spojené alebo s prírodou späté, tak akoby tento základný znak staroveký predstavy bytia ako keby bol aj v praindickom a stredoázijskom, neskôr žiaľ nemeckou ideológiou zneužitý akoby pragermánsky znak, ale to nie je pravda, to bol znak, Hákový kríž bol znakom stredoázijských kultúr v 3. tisícročí pred našim letopočtom a dnes je súčasťou aj napríklad indických sanskritských textov, aj čínskych ideografických znakov. Systém čínskych ideografických znakov má tiež aj tento znak predstavy kolobehu bytia a neustálých premien, dialektických premien bytia od inú jangu a naopak. Takisto prahebrejská šestivá hviezda, to sú vlastne dialektika dvoch protikladných trojvoľníc, vyjadrená dvomi protikladnými trojvoľníkmi zapíňanými do seba. A toto praslovanský znak, dokonca nájdený našimi archeológmi aj na území Slovenska z 2. tisícročia už nášho letopočtu. Ten zase, všetky tieto systémy mali zároveň základ yin-yangovej dialektiky, ale z kvalitatívneho hľadiska dialektiky, ktorá sa v časopriestore nášho bytia realizuje 5 základnými elementami. Akoby pod 5 prvkami. V Číne týchto 5 základných prvkov bola voda, oheň, zem, kov a drevo. To drevo je za zemou.
drevo ako symbol všetkého, pretože strom je to najmohutnejšie, čo zo zeme vyrastie, preto sa ten prvok nazýva drevo, ale to je symbol všetkého, čo zo zeme rastie a vytvára celý rastlinný svet. Čiže tieto základné svetonázorové predstavy existovali na svete, takisto v amerických indiánskych kultúrach sa nachádza symbol hákového kríža ako pravekej predstavy podstaty bytia v rámci kolobehu protikladnej dialektiky. Hovorí sa síce, že sa tam dostal do Strednej Ázii, pretože základné obyvateľstvo Ameriky sa po skončení doby ľadovej niekedy v 8. až 6. tisícročí pred našim letopočtom, alebo ešte pred skončením doby ľadovej, kedy Beringová úžina ešte nebola natoľko zatoplená, sa dostali z Ázie do Ameriky. Potom samozrejme ďalšie vlny už sa z iných smerov dostávali do Ameriky, ale preto napríklad americkí indiáni majú antropologického hľadiska veľa spoločných znakov s mongoloidnou rasou. Čiže aj tieto staré svetonázory sa do Ameriky a do indiánskych predstav mohli dostať zo Strednej Ázie počas tej prvej základnej migrácie. Pôvodne v 3. tisícročí pred našim letopočtom táto základná predstava interpretovaná šamanmi okolo 6. storočia pred našim letopočtom, akoby už sila šamanov a vplyv na čínsku kultúrne sa veľmi rýchlo vyvíjajúcu spoločnosť v období dynastie Zhou strácal na sile a z ich žiakov pôvodných cisársky dvor, ktorý potreboval archivárov a pracovníkov, ktorí ovládali písmo a chodili po ríši a zapisovali všetko, čo ľud tvoril, piesne, povesti a tak ďalej. Z takejto vrstvy sa zrodil jeden archivár, o ktorom síce dneska to už vie, ako sa volalo, skutočným menom, ale ktorého všetci poznali pod menom Lao Tzu, starý majster. A tento starý majster s tým, že vlastne celý život strávil chodením po ríši, zapisovaním, zdá sa, že taká najpravdivejšia výpoveď o živote a o podstate človeka aj bytia, je človek schopný sú intelektuáli, ktorí žijú v prírode, ktorí celý život strávia putovaním alebo aspoň v dejinách čínskej filozofie sa to prejavuje, že tie najväčšie osobnosti, aj Chuang-Tzu a proste neskôr neopoliticiáni a neotalisti, to boli všetko ľudia, ktorí sa neuzavreli do pracovien, grécki filozofi, a potom neskôr všetci jednoducho západný filozof a uzavrie a projektuje vo svojej mysli, hľadá systém, väčšinou normatívny systém, ktorý by vymyslel ako najlepší návod, ako majú ľudia žiť. Tí východní filozofi mali veľkú pokoru a úctu pred realitou a od začiatku
čo vidím najlepšie na Laozovom diele, od začiatku pochopili alebo boli presvedčení, že človek musí prijať zákony celého toho vonkajšieho bytia, snažiť sa žiť v súlade, nespôsobovať skráty svojim správaním, alebo jednoducho nemyslieť si, že si môže vytvoriť nejaké svoje vlastné normy, ktoré vnúti životu a podľa ktorých dosiahne, aby sa bezkonfliktne žilo. To napríklad nenachádzame v týchto východných systémoch, aj keď povedzme čínska základ etických predstav v Číne, Konfuciáni, hlavne Konfuciáni nakoniec zviazali akýmsi systémom etických princípov, ktoré nie sú naučené, nedostávajú sa do človeka zvonku, ale s ktorými sa človek ako ľudská bytosť rodí a pokiaľ si ich rozvíja, tak sa stáva Shenzhenom a Kindlom, proste človekom a pokiaľ si ich nerozvíja, tak zostáva zvieračom. Je tej ľudskej spoločnosti skôr tým konfliktným prvkom, než integrujúcim a vrcholným vzorom. Laoze všetky svoje myšlienky, ktoré už neboli len takými vzorcami typu šamanského, že nakreslíme si, graficky znázorníme život zo všetkých jeho rôznych etáp a potom každú tú etapu sa snažíme približne vysvetliť, že to je etapa, v ktorej sa ten život takou a takou kvalitou vyvíja. Laoze ako prvý v dejinách Číny a ďalekého východu napísal spis, ktorý dlho bol ešte donedávna bol považovaný, že vznikol až neskôr, lebo tam boli veľké rozdiely v rôznych kópiách tohto spisu. A ten spis oficiálne sa neznáva aj tým, čiže kánon o ceste a jej energii. Konfuciáni to premenili a interpretovali ako dokonalú cnosť všetkého bytia, ako základnú mravnú energiu, ale ešte v Laozovom a šamanskom podaní to bola základná energia všetkého bytia, ktorá je pred časopriestorom, čiže ešte nemá, je to nositeľka všetkej múdrosti, nositeľka všetkého života, ale je niečo ako, povedzme teraz v Céline bozón, že to má absolútnu úlohu hmotné, že to nie je ani duchovno, ani hmota. Až potom jej podtrieda podľa čínskych predstav energia čky, to už je časopriestorová energia, ktorá má to kvalitatívne rozlíšenie na yinovú a yangovú energiu, pritom energia čky v kolobehu sa mení od yinu k yangu a etapy yinových procesov a etapy yangových procesov a vzájomných premien. Nikdy v interpretácii, a najmä v Laozovej interpretácii,
meditácii nemá nejaké kvalitatívne vymedzenie, negatívne alebo pozitívne, inové alebo janové. Je tá základná energia bytia univerza. Pritom univerzum sa vníma ako jedno, ako nekonečný celok tej sumité, ktorý je v neustálom kolobehu bytia a nemá začiatok ani koniec. Z toho hľadiska pre šamanov a pre pôvodných čínskych intelektuálov bolo niečo, čo možno by sme mohli z nášho hľadiska definovať niečo podobné ako v kresťanských predstavách bola je Boh, ale na rozdiel od toho T je anonymné. Nie je to subjekt, nie je to svojvoľný subjekt, ktorý môže robiť, ktorý môže vytvárať, môže proste nadržať niekomu alebo tvoriť niečo svojvoľne. Takže z toho hľadiska napríklad v Číne nikdy nevznikla, vyvíjala sa Čína v ateistickú civilizáciu i z hľadiska taoizmu i konfucianizmu i neskôr z Indie prineseného buddhizmu. Neverili, že vládne nad nimi Buddha, Lao Tse, všetko to sú proroci, ktorí žili a ktorí po smrti ďalej existujú vo svojej duchovnej podobe, ale môžu napomáhať človeku, ktorý sa s nimi vie proste v meditačnej polohe dostať do akejsi neverbálnej komunikácie, ale nemôžu robiť zázraky. A preto napríklad dnešné podoby ľudového náboženstva v Číne, ktoré majú základy akéhosi synkretizmu, taoizmu, konfucianizmu, buddhizmu a dokonca aj kresťanstva, je to, že prinášajú, povedzme, pokrmové obety do chrámu taoistického, buddhistického alebo konfuciánskeho. Keď som na mojich cestách do Číny, som najprv tomu nerozumela. Som prišla do hociktorého z týchto chrámov a tam ľudia prinášali zeleninu, všelijaké potraviny, položili to na oltár a pred sochu Budhu alebo Laoza a som rozmýšľala, že čo teraz s tým ďalej bude. Takže som tam sedela, zorovala a za takú, väčšinou tie chrámy sú obklopené záhradami, čiže tí potom, čo vykonali poklony, kadidlové obety urobili, odišli do tých záhrad a o chvíľu zastrčili tyčinky kadidla a keď to kadidlo dohorelo, potom prišli a zobrali si to svoje, čo doniesli, zobrali si to keď, tak som sa pýtala, že aký to má význam a vysvetlo, že jednoducho vo všetkom je tá základná energia. A my donášame tým duchovným autoritám tie pokrmové obety, oni ako keby ich prijali, tú energiu s nich prijali a zase svoju energiu dali do tých pokrmov a potom si zobrali ľudia tú kapustu alebo aj hotové jedlá, ktoré tam priniesli, zobrali si domov a doma čo zjedli a ako keby tú energiu tým do seba dostali. Takže
trochu úplne iné poňatie aj náboženské, aj svetonázorové, než naše predstavy. Pôvodne Lao Tse, ja vám dám polovať, pretože Číňania pôvodne vlastne až v prvom storočí našho letopočtu objavili papier, dotedy písali na bambusové doštičky, kde bol veľmi priestor veľmi malý a tých doštičiek, aby sa na ne čo najviac textu zmestilo a pri polámaní alebo rozpade, aby sa ten text nerozsypal a nepomiešal, tak písali husto na seba, čiže všetky pôvodné originály sú takto napísané. To je prvom zošite Lao Tse a ďalších Chuanceho dielo. Pre nás, západniarov, ktorí sme zvykli na priestor, na ktorom si text, povedzme, riadko môžeme rozložiť a ho vidieť naraz na tom jednom hárku spoločne, to bol nezrozumiteľný tým viac, že tam interpretačné znamienka týchto starých textov nie sú, takže vlastne až do druhej polovici 20. storočia málo kto tým textom rozumel, pretože to boli znaky za sebou napísané, ktoré niekedy prelínali z jednej vety do druhej a samozrejme i z hľadiska nášho europocentrického pohľadu, že vlastne svetová kultúra, západná kultúra, to všetko ešte stále veľmi silný bol, povedzme, Hegelov názor, že to všetko bolo akoby etapa pred schopnosti tvorby nejakého systémového filozofického myslenia, dokonca Hegel sa vyjadril, že pre Konfúcia by bolo najlepšie, keby jeho dielo nebolo nikdy preložené, lebo v takomto podaní, ako sú všetky klasické texty napísané, že je to ľudstvo jeden znak za druhým, tak je to niekedy naozaj akoby nezrozumiteľné a človek nevie, kde čo končí, kde čo začína. Takže keď sme sa v 90. Zegonom Bondým ste sadli a rozprávali o tom, že je akoby kríza západného štýlu životného, že interpretácia, aká sa nám dostáva z dedičstva západnej kultúry, je nedostačujúca a že by bolo treba začať nejakým systematickým komparatívnym štúdiom a komparatívnou analýzou východných textov, filozofických textov, ktoré by neboli prekladané len lingvistami ako dovtedy, ale teda, že by si nás dosadli filozofii a hľadali v tom. Čiže z toho sa zrodila naša snaha pustiť sa do Tao Te Chingu, pretože Tao Te Ching je naozaj základné dielo čínskej filozofie a na rozdiel od dejín západnej filozofie, kedy povedzme Platón, Aristoteles napísali prvé veľké filozofické diela, ktoré mali svoje fyzické systémy a potom ale stále ďalšie generácie akoby neuspokojené hľadali nové, lepšie možnosti, lepšie interpretácie a celé dejiny západnej filozofie sú dejinami stále vývoja od jedného systému k ďalšiemu, tak naopak čínske dejiny, ktoré sú v
vlastne takisto dlhé ako západné, pretože je zaujímavé, že Sokrates, Konfucius a Buddha vlastne skoro v jednom storočí existovali na rôznych krajinách sveta. Od nich sa vyvíjajú dejiny indickej filozofie, dejiny gréckej a západnej filozofie, dejiny čínskej filozofie, ale toto dejiny čínskej filozofie ako keby boli potom už iba komentármi. Ako keby Lao Tse prišiel, definoval základnú pravdu o bytí a tí všetci ostatní už potom písali k tomu iba komentáre a ďalšie rôzne podtermíny k tomu. Takže sme konštatovali, že je treba predovšetkým Lao Tseovo dielo podrobne analyzovať. No a tak takže ešte nemusím, ja vás nechcem áno. Čiže prvým na prelome 6. a 5. storočia filozofie Lao Tse. Toto je bosková figurína, ktorá v Pekingu na námestí Tiananmen je Čínske národné múzeum a v ňom je aj oddelenie boskových figurín všetkých najvýznamnejších osobností čínskych dejín. A medzi základnými figurínami je aj táto figurína starého majstra, ktorá akoby píšuceho, síce je historicky nepresná, ale také taký štete a podľa historických prameňov objav šteca píšu až v 3. storočí pred našim letopočtom, čiže až 300 rokov po Laotovej smrti. Ale názor je ako veľmi sympatický starček. Čiže on napísal, legenda hovorí, znechutený pomerami v Džovskej ríši, spoločenskou atmosférou a proste nemorálnosťou Džovského cisárskeho dvora sa rozhodol odísť na západ. Legenda ho na tej ceste na západ poslala až do Indie a urobila akoby učiteľom Budhu, ale v podstate prešiel asi len do vedľajšieho štátu Čín, pretože v Zhuangzi vo svojom diele má epizódu smrti Lao Tseho a tu situuje, že tam, kde zomieral, prišiel sa pokloniť jeho matke a jej hodnostárstvom štátu Čín, čiže asi odišiel len do vedľajšieho štátu Čín a tam potom ešte žil ďalších 10-20 rokov. A cestou pred odchodom na hraničnej pevnosti Louquan-Chai, z ktorej dnes je akoby také svetové taoistické centrum. Žiaľ, počas kultúrnej revolúcii červenými gardami bolo toto taoistické centrum zrovnané so zemou a všetky archívy vypálené, jednoducho stély rozbité. Toto je napríklad stéla, na ktorej je celý text v Pekingu, a tá tam 20 rokov ležala v Budine na mieste, kde to bolo. Teraz to všetko zrenovovali, lenže teraz je to už viac turistická atrakcia než
skutočne taoistý centrum, priestor, ktorý by sršal duchom a celou atmosférou taoistického myslenia. Ja som sa pokúsila všetky tie kópie, ktoré dnes existujú a nahrádzajú originál, pretože z toho 6. storočia stela, na ktorú bola na prelome 6. a 5. storočia textálky tým vytislencami, samozrejme behom 1000 ročí vetral. Takže dnes, ale v priebehu celej tej doby znovu a znovu čínsky intelektuáli, čínsky myslitelia opisovali si tento text. Čiže dneska existuje viacero kópií, ktoré majú trochu iné verzie. A zároveň v 73. roke výhoda čínskej kultúry je, že aj keď na povrchu veľa pamiatok sa zničilo v priebehu dejín, tak Číňani tým, že veria v komplexnosť imiankovej reality, že koľko je tu hmotného smyslami vnímateľných vecí a tvarov, koľko je tu aj naopak duchovný. Ani svojich mŕtvych neposielajú tam si do neba či do pekla. Jednoducho, kým človek má ako vyvinankový vzťah, kontakt s niekým živým, ktorý na neho myslí, ktorý sa je v spomienkach s ním, tak sa nehmotný subjekt toho mŕtvého nerozplynie, ale je v realite. A na tom je založená, povedzme, celá čínska úcta k predkom. Vlastne v Číne sú konfuciánske vierovyznanie cituje náboženský priestor do každej rodiny, kde je oltár predkov a hlavným aktom ceremoniálom je rodina, úcta všetkých svojich genealogickými tabulkami všetkých svojich predkov. Je to silné a dokonca ani maoizmus, ani obdobie komunizmu nedokázali nejako Číne zničiť a dodnes, keď človek príde do čínskej rodiny, tak keď varia do prvej misky dajú jedlo, uvarené jedlo a položia ho pred tú genealogickú tabuľku svojich predkov a kým sa z toho pára vstúpa, tak by to symbolizovalo, že tých predkovia prijímajú energiu z toho jedla a potom zase rodina zje to jedlo, ako by dostala späť, ako keby bola v takej väzbe. Je to sympatické z toho dôvodu, že majú tú kontinuitu predkov. My možno ešte vieme, že kto bol našim pravadučkom a pradedučkom, ale už ďalej väčšinou jedine v archívoch sa to ťažko nájde. Nemáme akoby taký cit pre súdržnosť rodiny, ktorý v Číne ešte stále dosť silno funguje a nahrádza im všetky potrebné vyžitia, povedzme náboženské vyžitia. Že človek tak, ako kresťan komunikuje s Bohom alebo so svätými, tak ten Číňan komunikuje so svojimi mŕtvými a je presvedčený, keď mu niečo dobre stane, že tí mŕtvi mu pomáhajú, že ho upozornia alebo že ho zachránia. Takže je to taká
také ich to, že tu nie som sám, povedzme, že tí moji mŕtvi starí rodičia so mnou. To stále, to túto je dosť silné a stále existuje či nie. Čiže keď som robila, keď sme spolu v 90. začali pracovať spolu s Igorom Bogdom na výskume tohto textu, tak urobili sme 3 rôzne verzie, ale vždy, keď sme dokončili prvú verziu, vtedy v tých časoch bola známa ešte len verzia tzv. Banksieho, ktorá oficiálne nahrádzala originál Taotetingu. A síce mavakvejské rukopisy boli nájdené v hrobke. To som odbočila vlastne tým, že verili, že ten mŕtvý zostáva ďalej v priestore, tak mu do hrobky, samozrejme majetní ľudia mohli minimum dať do hrobky, ale akoby, aby ich ten mŕtvý príliš, alebo aby sa nenudil, tak mu teraz otvárajú hrobky, ktoré sú celé knižnice, alebo množstvo hudobných nástrojov, čo mal ten mŕtvý za života rád, tomu tam do tej hrobky dali, napríklad aj šaty, pekné, a to je výhoda teraz cisárskych hrobiek, jednu, ktorú otvorili, našli v nej 3000 veľmi vzácnych kultúrnych artefaktov tej hrobky z každodenného života, šiat, šperkov, kníh. A vďaka tomu sa v hrobkách nachádzajú rukopisy aj mnohých textov, ktoré medzi tým už ako vrchuzené boli zničené. Takže máme v jednej hrobke, ktorý bol pochovaný syn jedného šlachtica chanského, syn, ktorý mlád mohol mať nejakých 20-40 rokov. Našli množstvo rukopisov a medzi iným aj rukopis Taotetingu, ale zaujímavé bolo, že tam Taoteting sa skladá z 2 častí Taotingu a Taotingu, čiže z kánonu o ceste a z kánonu o tej energii. A v tej mavakvejskej hrobke, kde boli takto vzerali, tie rukopisy mavakvejské boli na hodvábe napísané a tými stáročiami sa prežalo zloženie toho hodvábu, takže niektoré miesta sú už nečitateľné, preto v prvom dieli mojej monografii, kde mám preklady mavakvejských rukopisov, tie nečitateľné miesta vyplňam prázdnymi textami. A v 90. rokov objavili zase v jednej hrobke pri osade Kôtien takéto bambusové doštičky, toto už sú po chemickom očistení, čiže už na nich sú hnedé a vidieť na nich znaky napísané tušom. Ale keď tú hrobku otvorili, vlastne tú hrobku aj preto otvorili, že ju vykrádači hrobov najprv otvorili a všetky predmety vlastne vzali, ale bambusové doštičky, ktoré boli uholnatené. Všetky tie texty, ktoré sú na bambusové doštičky napísané, sú za tie stáročia zuholnatené. Čiže oni nájdú nasekaných množstvo tmavo čiernych uholnatených takýchto doštičiek a potom to musia rôznymi čistiť, aby boli čitateľné. No a potom
z nich ešte, pretože napríklad je to kiostoračia pred našim letopočtom, čiže z obdobia pred zásadnou reformou klasických čínskych znakov, tak tie klopienské ešte musia odborníci na tie znaky tzv. Veľkej pečate predpísať do klasických znakov, aby potom si malogovia mohli s tými textami pracovať. Čiže aj na tých bávanovejských bol ten súbor T akoby prvý a ten súbor Tao akoby druhý. A vysvíta z toho, že ešte Lao Tzu písal o energii bytia a jej ceste. Čiže Tao bol ešte len metódou, spôsobom, procesom čohosi. Neskôr, keď Konfucius povýšil T na svoju základnú etickú kategóriu, akoby základnú podstatu všetkej mražnej energie, tak stratila alebo prestali ju intelektuáli čínsky vnímať ako ontologickú, metafyzickú kategóriu a začali ju z konfuciánsky pohľad vnímať ako etickú kategóriu. Podľa etických konfuciových predstav je podstatou každý človek má v sebe základnú energiu bytia a tá energia zároveň prúdi všade, je nositeľkou všetkého, ale človek akoby na chvíľu zhmotnené to základné, ktoré tvorí život, to neznamená podľa Konfucia, že je zároveň aj kvalitatívne dokonalý ako tá energia, ktorá všetko tvorí. Je to forma, živá forma, ktorá musí, podľa Číňanov, myšlienky, my netvoríme myšlienky. Všetky vedomosti, všetká múdrosť bytia je v tej energii a človek srdcom akoby načerpáva do seba energiu a vo svojej mysli tie základnú múdrosť podľa toho, nakoľko je vytríbený a to práve dosiahne svojim vzdelaním. Čiže človek potrebuje vzdelanie ako metódu svojej kultivácie kvôli tomu, aby potom to vlastne podľa Číňanov všetko je už objavené, všetko je v tej energii, len my nevieme to dekodovať. Podľa toho, nakoľko si svoje mozgy alebo svoj talent, povedzme géniovia, dokážu niečo z toho už, alebo celý vývoj kultúrny dokáže byť viacej a viacej, ale ku všetkému treba vzdelanie. Čiže človek, aby sa mohol stať múdrym, tú múdrosť, tie myšlienky nevymyslí sám, aj keď sa to zdá, že sa na to v mozgu zjavilo. Ale podľa čínskych a podľa Lao Tzea, to sa mozog je pre Číňanov len skladište myšlienok. A toľko geniálnych myšlienok v tom skladišti máme, koľko svojou vzdelanosťou, svojou vlastnou postupnou vytrivenosťou vieme napunkovať tej prapodstatnej energii bytia, ktorá všade je a všade prúdi. Trochu napríklad naši prírodovedci dnes
pri definovaní fotónov tvrdia, že fotón je zároveň nositeľom informácie. A pritom fotón má podľa nich nulovú hmotnosť. Čiže je niečo akoby takáto paralela určitá interpretácie Laoza a týchto čínskych filozofov a našich súčasných prírodovedcov, alebo kvantových fyzikov, kvantových teoretikov. Takže neskôr i vďaka tomu, že Konfuciáni terminologicky posunuli tento základný termín bytia do komplexu etického, tradičného čínskeho etického systému ako základná energia všetkých jednotlivých etických princípov, ktoré sa v človeku rodia a ktoré mu pomáhajú, aby sa vedel správať. A týchto základných princípov bolo podľa nich 5, tak ako 5 základných prvkov, to číslo 5 z čínskej svetonázorovej predstave hraje dôležitú rolu. 5 základných princípov, predovšetkým princíp synovskej a bratskej cennosti. To znamená, že syn voči otcovi, voči mladší brat voči staršiemu bratovi a zároveň mladšia generácia voči staršej generácii je jednoducho z hľadiska ľudskosti povinná, aby spoločenský celok neprechádzal zbytočnými katastrofami a proste stresmi, je povinná dodržiavať a prejavovať vo svojom správaní tento princíp úcty a pokory detí voči rodičom, mladších voči starším. Čiže to bol a dodnes je základný tzv. Princíp. Ďalší princíp ľudskosti, predstavuje, tento komponent je syn, zároveň aj žiak, mladší učeník, toto je komponent zeme a symbol staroby starších žiarov. Čiže každý ten znak je zároveň obrázkom, symbolom akejsi idei, ktorú človek má mať pred očami. Každý Číňan, my keď myslíme, tak akoby máme tú vetu myslíme. Ale Číňan ju zároveň musí vidieť aj znakom. Vo svojom vnútornom, pred svojím vnútorným zrakom má aj ideografické obrázky, pretože celá čínština má len okolo 400 fonetických diferencií slov, rozličných slov. A takže má obrovské množstvo homoním. Vyslovuje sa to takisto, ale v inom tóne, ale píše sa to úplne inak. Čiže celá čínske lexika písomnom tvare má v základe najmenej 38 000 rôznych znakov, súčasný jazyk slovníkov. Tak to je systém, človek pochopí, sa to skladá z komponentov a to sú akoby množiny. Čiže podľa určitého komponentu, napríklad toto, človek vie, že to je človek. Toto je číslovka 2.
Čiže humanita je princíp ľudskosti, je komunikácia medzi dvomi ľuďmi. Správna, samozrejme, komunikácia. Čiže žiadny internet. No, možno, že oni zase meditačne aj na diaľku myšlienkami. Tá komunikácia neznamená podanie si ruky a hovorenie na seba, ale aj myšlienkové na diaľku. Takže by sa to dalo aj pomocou internetu vysvetliť. No takže všetky tie znaky, to bol druhý, teraz tretí princíp správnosti, správneho a spravodlivého konania princípy. Toto je znak ja, ľudského subjektu, a toto je znak vládcu. Vládca, človek, zároveň spojitosť čiara neba, čiara zeme a zmesečník medzi tým človeka. Čiže ja konám v súlade s tým, čo je medzi nebom a zemou správne. To sa nedá definovať, tá správnosť je v každej chvíli iná. To sa dá len práve tej chvíli vycítiť na základe svojej dokonalenosti aj vzdelaním, aj praxou, aj životnými svojej vytríbenosti, vedieť, že teraz je toto správne a ja sa musím takto správať. Nikdy v Číne ani na tieto princípy neplatia žiadne normy. Nikdy nevytvárali ani etici čínsky, ani Konfucius nejaké pravidlá, nejaké jednotlivé, toto sú normy toho princípu a tie sa musia dodržiavať. To v tejto etike dialektiky Yin-Yangovej neplatí. Normy síce ríša mala zákony, podľa ktorého sudcovia súdili a hodnostári vyľubovali rôzne príkazy, ale to bol len administratívny systém, ktorý za toho, ktorého cisára bol platný, ale nikto sa nesnažil nikdy hľadať nejaký etický normatívny systém pravidiel, ktoré sú povinní ľudia dodržiavať, pretože podľa ich svetonázoru je to zbytočné, pretože život v každej chvíli je iný a iný a človek sa v tej konkrétnej chvíli každý musí rozhodnúť a vlastne tými rôznymi rozhodnutiami tvoria vždy inú a inú realitu. Takže nič nie je zakázané, nič nie je zlé, nič nie je dobré, ale keď to budeme jednať nerozumne, tak spôsobíme chaos a to vlastne poškodí nielen ostatným, ale aj mne samému. Takže jediné pravidlo, ktoré Konfucius proste vyslovil, ale nie ako príkaz, ale ako doporučenie, bola pravidlo, že nechceš, aby iní robili tebe, nerob si iný. Inak konštatoval, že môže len byť vzorom, ale nemôže ľuďom nariadiť alebo doporučiť, že sa podľa týchto pravidiel majú správať. Každý má, to sú tri, potom ešte princíp vernosti, človek a slovo a dôveryhodnosti, srdce a princíp stredu.
byť srdce, a to je zároveň aj mysel, srdca mysel, byť vždycky proste vyvažovať vo všetkých situáciách, neísť do konfliktu, ale všetko vyvažovať. Pre nich stále platilo, že všetko je pohyb. A vo všetko musíme balancovať a vyvažovať a snažiť sa dosiahnuť kompromis v celej tej škále od yin k yangu a od yangu k yinu. No a ku tomuto všetkému človek ešte potrebuje harmóniu a múdrosť. Čiže keď tie základné princípy, s ktorými sa človek rodí, keď si ich dokáže v sebe rozvíjať, samozrejme nie vždy sám, ale pomocou učiteľov, a preto učiteľ v Číne mal najväčšou autoritou a úctu a sa považoval, že človek musí mať učiteľa, lebo inak zostane ako zvieratom. Takže mať učiteľa, byť učeníkom niekoho to bola veľká dôležitosť v čínskom seba rozvíjaní sa. A potom si teda kultúrnej revolúcii akoby taký inový zvrat, že práve všetkých učiteľov veľmi krúko študenti pranierovali, aby dokázali, že sa dištancujú od konfucianizmu a že proste tieto konfuciové názory na nich neplatia. Ale dnes už opäť, aj keď Čína je veľmi zmaterializovaná, ale od roku 2007 je v Číne znovu rehabilitovaný aj všetky tradičné vierovyznania, taoizmus, buddhizmus, konfucianizmus, a dokonca aj kresťanstvo a islám. Kresťanstvo skôr v takej synkretickej podobe, že Číňani tvrdia, že každý, kto bol autoritou, kto žil a bol autoritou pre ľudí a uctievali ho, tak po smrti jeho duch ďalej existuje a je dobre byť s ním za dobre. Takže napríklad vidíte v Číne v každej osade, povedzme, majú taký chrám spoločný, v ktorom je na oltári Lao Tse, Buddha, Kristus. S Kristom je problém, skôr je tam tien, ako by znak Boha. S Kristom bol v Číne problém už keď Mateoriči 1605 vyšiel z týchto rokov do Číny a začal hlásať kresťanstvo. V Číne odjak živa bolo právo a súdnictvo veľmi rešpektované. A proste bolo nepriateľné, že by sudca bol skorumpovaný, alebo že by chcel nespravodlivo súdiť. Takže každý, kto bol riadnym sudcom a súdom odsúdený, tak verejnosť bola presvedčená, že teda že bol zločincom, keď bol odsúdený. A každý rozsudok išiel ešte na revíziu cenzorovi a cisárovi, takže prakticky sa teoreticky nemohlo stať, že by niekto bol odsúdený nevinne. A keď prišli kresťanskí misionári s Kristom na kríži a hovorili, že bol odsúdený rímskym súdom, rímskym guvernér,
riadnym oficiálnym medicínskym súdom, tak to čínska verejnosť nechcela prijať. A preto museli nahradiť dodnes nie sú kríže, ale je tie nebesína, ktoré proste interpretujú kresťanskí misionári a vyznavači ako Boh. Takže na miesto Krista je tento znak. No ale jednoducho si prinášajú obety v tomto budovom náboženstve všetkým. Aj je to sympatické, lebo vlastne to nevytvára náboženské hranice a napätia. Vlastne v dejinách Číny boli síce náboženské povstania, najmä taoistov proti vládnej moci, keď bola príliš skorumpovaná cisárski úradníci, keď príliš proste vládu bližší vyčerpávali daňami a tak ďalej. Povstania vznikali väčšinou iniciované najmä taoistickými vizionármi, ale to bolo proti západ tej vlády, ale nie nejaké križiacké vojny jedného národa proti druhému, len kvôli tomu, že to je niečo iné. Čiže z tohto hľadiska je celý tento systém sympatický takou snahou o synkretizmus a vzájomnú symbiotickú spoluprácu, pretože boli presvedčení v čínskej agrárnej spoločnosti, kde ľudia potrebovali vzájomne napríklad zavlažovacie systémy, to nemohol jeden vlastník si ustrážiť a proste udržiavať v chode. Potrebovali veľké spoločenské vzájomnú spoločenskú pomoc, takže Čína vo svojich dejinách vlastne viedla obranné pred nomádmi, ktorí po zvonku prepadávali, ale neviedla vojny, ktorý by obsadzovala svet. Nechcem idealizovať Čínu, ale povedzme aj v korejskej vojny neposkočený čínska armáda sa stiahla. Síce to už je maoistický režim, ktorý môže mať úplne iné idei, než boli pôvodne konfuciánske a taoistické, ale z toho hľadiska by všetok moderný svet, aj dnešnú Čínu, mohol v snahe o nájdenie nejakého spoločného globálneho svetonázoru, ktorý by vzájomne mohol byť rešpektovaný jednými a druhými, by to mohla byť inšpirácia, ktorú by sme si aspoň mohli preštudovať. Myslím, že nechcem ich tu. A zároveň si myslím, že ešte by bolo dobré, ak je trochu času skôr na diskusiu na naše otázky. Ja som sa chcela spýtať k tomu tému znaku vernosti. Myslím, že vernosť to bola, že k tomu, čo by ste mohli trošku priblížiť, že čo ti s tým to bol ďalší vernosť je z hľadiska kompatibility v spoločnosti veľmi dôležitá. V Číne, v agrárnej civilizácii boli odjak živa hlavnými ekonomickými-hospodárskymi bunkami rodiny, veľkorodiny. Roľnícka rodina, ktorá obhospodárovala pole a celý ten systém výroby hospodárskej,
tá rodina vlastne čím viacej členov mala, tým ľahšie sa to hospodárovalo. Takže dodnes dediny na čínskom vidieku sú akoby jedna veľkorodina. Všetci obyvateľia tej jednej dediny majú to isté priezvisko. A platí napríklad, že sa nesmie dievča vydať v tej istej dedine. Takéto pravidlá sú zároveň ale, pretože poľnohospodárstvo potrebovalo veľa pracovných síl a pri monogamii by mohlo sa stať, že bezdetné manželstvo a zrazu by zostal bez tých pomocníkov. Takže od najstarších čias je to civilizácia poligamie, kde koľko žien mohol uživiť, tak koľko mohol mať, samozrejme vyššie vrstvy a najmä cikárska vrstvá si z toho potom robili harem, všetky rôzne formy tohto, ale vernosť tu má v tejto poľnohospodárskej civilizácii od pradávna neboli manželské zväzky vytvárané na základe osobnej lásky a vzájomných sympatií, ale na základe horoskopov, a to podľa toho, pretože celý systém v celom tom pohybe boli presvedčení, že aj ľudská spoločnosť sa rodíme každý rok vlastne ďalší a ďalší v obehu tzv. 12 zvieratníkov, z ktorých každý je v inom znamení toho elementu hmotného, čiže raz je to povedzme drak v znamení ohňa, drak v znamení o 60 rokov, či o 12 rokov drak v znamení vody a tak ďalej. A behom raz za 60 rokov potom sa vracia ten kolobeh k tomu. A teda všetci títo ľudia majú v určitom zmysle, všetci ľudia máme všetky vlastnosti, ale predsa len tí ľudia, ktorí sa v tom jednom roku narodia, od jedného čínskeho nového roku do druhého, majú nejaké niečo dominantnejšie vlastnosti než tí iné. A podľa toho, aby tá rodina mala pevné základy, tak boli presvedčení, že musia vybrať partnerku mužovi podľa toho, povedzme, tiger, ktorý sa narodil v roku ohňového tigera, tak alebo vodného tigera, tak nemôže dostať za manželku povedzme zajaca, vodného zajaca. To už dopredu. To bola taká talianská rodina. Hej, oheň a voda, tiger a zajac a takéto. Takže rodičia zároveň to zase zrejme svokry, pretože žena mala veľmi pevné domácnosti, celú tú veľkorodinu, tá hlavná najstaršia žena držala. A keby sa ten zväzok bol mladých na základe lásky, tak to mali asi už odskúšané v živote, že potom sa ten muž z lásky stavia na stranu svojej ženy proti matke. Takže už, povedzme, prekladala som veľký klasické čínsky románce o červenom pavilóne, ktorý je akoby ságou jedného veľkého rodu šlachtického v Číne. Už vám len toto dopoviem.
A tam jednoducho už, ak sa zamilovali, tak to bolo jasné, že nemôže sa, že nedostane tu, ale dostane tak aj hlavná hrdinka. Zomiera tam, lebo samozrejme ten syn, aby ten rod mohol byť silný, aby rodina sa nedostala do konfliktov, tak mu vybrali dievča, ktoré splňalo predpoklady silnej ženy a schopnej. Takže tieto všetky tam figurovali. Vy ste sa na niečo? Áno, mi sa páči. Trošku hlasnejšie. Číňanov. Počínci. No, jednak je, samozrejme, mohla by som tu nejaké frázy Nišakal Chajza, Nišakal Tiešenk, Nichlan, ale ja som už v 63., keď som začala študovať čínštinu v Prahe, tak hneď o rok na to začala kultúrna revolúcia v Číne a pri tej príležitosti všetci a zároveň konflikt sovietského čínsky študenti demonstrovali na Červenom námestí a potom konflikt na Usuli. Takže Československo ako verný priateľ Sovietskeho zväzu okamžite behom jedného týždňa všetkých Číňanov, ktorí boli v Československu, museli odísť. Takže napríklad ja som bývala na koleji s 3 Číňankami, študentkami češtiny, lektora sme mali, čínskeho profesora pani Pena, a behom týždňa v decembri pred Vianocami všetci museli odísť. A ja som potom vlastne až do 86., keď náhodou konečne sem prišla na fakultu čínska ašpirantka slovakistka, ktorá hovorila slovensky dobre a manžel bol slovakistka. Takže dovtedy som vlastne vyše 15 rokov som žiadneho živého Číňana nevidela, ani rozprávať, ani študovať som do Číny nemohla ísť. Takže už hneď vtedy kvôli tomu, že som filozofiu študovala, tak som zároveň, tak som sa rozhodla, že sa budem venovať klasickej starej čínštine, a to je mŕtvý jazyk. Tao Te Ching, tak ako starogréčtina alebo latinčina, to už nikto nehovorí. Proste hodiny a hodiny som čítala staré klasické potichu, staré klasické texty. Takže ja som, a vlastne poprvý raz som sa dostala do Číny až v roku 1997. Po skoro 30 rokoch som zrazu videla Číňanov živých tam a všetci mi, pretože som 12 rokov prekladala Sen o červenom pavilóne do sáhu od stredovekého, od 18. storočia o čínskej rodine, tak všetci Číňania mi zrazu pripadali ako hrdinovia z toho románu. Ja nemám, ani už povedzme v Číne nehovorím s Číňanmi po čínsky, ale anglicky, alebo proste oni češtinu a slovenčinu ovládajú. Tak ako latinčina s taliančinou ešte. Takže z tohto hľadiska moji študenti, ktorí som klasickú čínštinu prednášala, tak dneska sú vynikajúcimi tlmočníkmi na modernú čínštinu, ale zase nebudú s tými textami. Takže som aj v Číne uznávaná, lebo normálni Číňania už tieto texty čítať nevedia. To je ako keby vám dali staroslovenské texty. Takže to je moja slabina. Možno sa ešte asi napadlo tých genealogických tabulík. Že my vieme si dopatrať tak
pamätám si dve generácie. Koľko oni majú tam pozostaví? No oni doteraz, povedzme, na jednom a tom istom mieste už 2000 rokov tá dedina existuje. Čiže kompletne. Kompletne a to je stále jedna tá istá, ten istý rod, tie isté priezviska majú. Samozrejme, časté vpády boli nomádov a pritom vypálili, ale podľa toho, že majú to priezvisko, tak stále vedia, že ich rod, a dneska si môžete kúpiť napríklad niektorý významný celé 2000-ročné genealogický strom toho rodu. Tým, že to neboli migrácie, Čína bola na jednom a tom istom mieste od 3. tisícročia pred našim letopočtom. Nemigrovali, my sme, naši predkovia prišli niekde zo strednej Rusy a proste medzi tým sa miešali Kelti, Gálovia. Takže všeli toho máme za predkov, ale z tohto hľadiska Tatárov. Preto napríklad tie manželstvá teraz, čo sú slovensko-čínske, tak väčšinou tie detičky majú viac čínskych antropologických znakov než našich. Je to menej miešaná rasa a má dlhší ten svoj originálny vývoj. Môžem sa spýtať ešte niečo k tomu písmu? A to písmo sa teda zmenilo do súčasnej podoby nejakým takým prirodzeným vývojom, alebo to bolo skôr nejakými úpravami zo strany vlády? Áno, je zaujímavé, že v 3. tisícročí pred našim letopočtom to základné písmo, ako napríklad Laoze napísal o tým, existovalo ako ucelený od začiatku, od najstarších čias, to je skoro ako ucelený systém. Potom sa síce rozširovala slovná zásoba, ale potom v 3., pretože keď objavili štetec a tuš, to pôvodne písmo malo zaokrúhlené tvary. A takže povedzme Kien bolo takéto. A to sa s tým štecom a tušom zle písalo. Takže císar Čkinček, ten, čo je známy pod Dragotovou armádou, nariadil veľkú reformu písma a vtedy sa to len zmenilo z tohto oblého a z takýchto uličiek na toto geometricky priame. Lebo s tušom sa to dá veľmi ľahko. Takže to bola 206 pred našim 209 pred našim letopočtom tá prvá čínska reforma, potom za dynastie Chan úradníci potrebovali veľa, administratíva bola veľká, potrebovali rýchlo písať, tak potom sa to ešte viacej proste akoby taký rýchlopis, takzvané úradnícke písmo, ktoré už niekedy dnes je ako kaligrafický štýl a už je kvázi nečitateľné, lebo niekedy je to iba takéto znenie, takže to boli. A teraz Mao Tse-tung v 1953, pretože niektoré z tých znakov majú povedzme až 20 ťahov alebo 25 ťahov, jeden na druhý, tretí, až 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ťahov. A niektoré až 22 ťahov, tak zjednodušili a dnešná Čína už používa iba toto zjednodušené, že napríklad toto, čo je slovo, tak dneska sa už píše iba takto. To
takisto srdce. No proste takéto skrátky sú, čiže moderná žima už píše len tým zjednodušeným typom, ktoré ja nemám rada, nerada čítam, lebo to už je ako scenografia. Ale Chajvan, pretože Čiankajšek Mao Tse-tungové neprijal, takže neprijal ani reformu, čiže na Chajvan je to so starými, čo už im dneska pri pokroku vadí, lebo musia všetky tie ťahy, takže už sa snažia predsa len toto Mao Tse-tung, lebo slobodky, ale ešte nie je. Ešte môžem otázku? No, ak už nie, iba tak narýchlo, že ako je to napríklad s novými termínmi, ktoré sa zaradili len nedávno, napríklad rôzne technologické vynálezy, tie sa tiež prekladajú, alebo to ide skôr v takej úprave anglickej? Jednak sa prekladajú a jednak sa latinkou, pretože už tu mám napríklad, čo teraz posledný článok, tak to napíšu do zátvorky ten termín ešte aj latinkou alebo anglicky, toto keď píše o mojom preklade, tak takže to sú takto skracujú a toto už je s tými zjednodušenými znakmi. Tieto už nemajú toľko ťahov ako pôvodné. Takže už si samozrejme vypomáhajú, už aj čínske číslice nahrádzajú našimi arabskými číslami. Je to, myslím si, že oni sú o mnoho flexibilnejší. Jednoducho pochopili, že aj keď pohrdajú, nás nazývajú bielými nosmi, ale že sme barbári a nomádi, ale pochopili, že všetko dobre, síce do 17. storočia Čína bola najtechnickejšie vyvinutou krajinou, ale potom naša priemyselná revolúcia dneska preberajú všetky možné výhody, množstvo študuje na západných univerzitách a potom výjdu a sklbia svoju vzdelanosť našou. Takže dokonca dneska tú vesmírnu stanicu, čo stávajú vo bežnej dráhe, tak je už vyspelejšia v mnohých tých technických, povedzme, že už nemusí byť kozmonaut a spojiť tie jednotlivé, ale že majú kamery, to sú posledné Pekingu práve vtedy, ten sa dali v vesmírnej stanici a na tých spojoch mali kamery a proste vnútra riadila sa spojili. Takže vedia, oni proste pre nich je všetko, čo je dobré, tak to príjmu, čo je osožné a nepovedia, že no my občania nepríjmeme. Takže my okrem, ja neviem, porcelánu a pušného prachu, všetko, keby to bolo pod našu dôstojnosť, je osvojiť nejaké ich názory. Politické sankcie. No s politickými sankciami je to maoizmus, ja som si stále myslela, že už sa otvára, že sa demokratizuje, ale v poslednom čase sa ukazuje, že jednoducho maoistickí materialisti nebudú iní, že oni neprijímajú svoje duchovno, iba ako ľudové, ale sú stále a preto dneska bohatí Číňania z Číny utekajú, lebo naozaj
je to civilizácia, ktorá nie len za maoizmu, ale už aj predtým bola kompatibilná na poslušnosti. Číňan, dakedy cisárovi, tá ríša, každý patril do určitej vrstvy. Aby sa dostal do vyššej vrstvy, tak musel urobiť štátne skúšky, musel sa stať patričným vzdelancom. Pokiaľ to neurobil, napríklad básnik Húku, vynikajúci básnik, celý život vlastne prilachodí do tej rolníckej vrstvy a stále to platí. Číňania sa už búria, už vedia aj svoje osobné teraz vidíte na príbuzných tých, čo zahynuli v tom malajzijskom lietadle. To sme prekvapení, že Číňani tam kričí na policajtov, povedzte nám pravdu. To proste takedy nebolo mysliteľné, aby ste voči štátnej moci. Takže už sa trochu menia, ale demokratické práva jednoducho nie sú vlastné tej civilizácii. A preto radšej tí, čo môžu, odídu a žijú mimo infiltrujú do našej západnej civilizácie. Práve sa šírili také informácie, že sa Čína rozhodla zrušiť to ich úžasné 60-ročné obmedzovanie politika jedného potomka. Že sa to bude rušiť a tiež, že sa bude rušiť časť čínskych gulagov, ktoré mali kvázi gulagov. Áno, ale to dementovala podpredsedkyňa parlamentu, že politika jedného dieťaťa sa nemôže zrušiť, pretože je fakt. Ja keď som prišla prvý raz do Číny v tom 97. Naraz vyšla som z hotelu na ulicu a som mala pocit, že práve tu niekde skončil futbalový zápas, proste obrovské davy. Za 100 rokov, ak bude aj tu nám, povedzme teraz v Indii, tam India už za pár rokov prekoná populačné explózie Čínu. Tam tá politika jedného dieťaťa nie je možná a ukazuje sa, že je to nezvládnutelné, že proste to iba narastanie obrovskej biedy. Jednoducho priestor našej zeme kvôli možno, keby sme dokázali tie zdevastované priestory prinavrátiť normálnym podmienkam životným, keď by mohlo byť tu na ešte 8 miliárd ľudí viac, ale keď sa tu začne tak populácia, lebo povedzme ráno som sa vybrala v Taipei na Tajvane v nedeľu ku moru. A teraz som prišla v Taipei na železničnú stanicu a tam, ja neviem, 30 pokladní a pred 30 pokladňami 50 ľudí pred každou brade, tak a vlak už na 5 minút mal odísť. Takže to je, viete, naša normatívna etika má určité pravidlá, ktoré nakoniec, keď sa teraz dokumenty o stredoveku a upalovaní, povedzme len v Nemecku 20 000 žien upálili, no jednoducho ľudská rasa nie je taká ideálna, že by dokázala, keď to už ohrazuje jej existenciu, že by dokázala byť veľkorysá. Takže ako náhle začne aj tu na prerodenenosť tak byť viditeľná, ako je dnes v Číne a ako narážať dneska napríklad v Číne, nemôžu si študenti rozhodnúť, nemôžete sa rozhodnúť, že vy chcete to študovať. Pretože je toľko uchádzačov, že že komisia proste na vládne direktívy, koľko hospodárstvo potrebuje. No a teraz skončili ste strednú školu s jednotkami,
tak vám pridelia obor, ktorý možno vôbec vám nevyhovuje a vôbec ste rada, že vám pridelili ten obor, lebo v tom tých miliónov uchádzačov nemáte šancu sa dostať inak. Takže to sú všetko veci, ktoré my ešte si neuvedomujeme, že ak tomu dospejeme, pretože proste už ani náš etický a náboženský systém nedovoluje, aby sa takéto povedzme opatrenia proti populačnej explózii robili, tak neviem, nechcem predpovedať, že čo sa tu za 100 rokov budú diať, ak to bude to isté, ale viem z mojich skúseností, že mi to bolo nepohodlné a prerodenosť, na ktorú som všade narážala. Išli sme na pamiatku buddhistickú a práve to bolo ten týždeň v októbri, keď celá Čína na týždeň prázdniny. A teraz sme tak deň a nocou vlakom cestovala do severnej Číny, aby som sa na tú pamiatku dostala. A prídeme, ani sa nedalo blízko, lebo tam bolo more. To bolo more čiernych lát. Tým, že sú že majú čierne lát. Takže to ešte zvýrazňuje to množstvo. Takže nebola šanca, potom našťastie vysvetlo, že hore je taoistické vzácne centrum. Proste malo to pre mňa ešte lepší význam, tak sme išli automalánou do taoistického centra. Ale to sú veci, ktoré normálne človeku komplikujú život a potom si hovorí, preto napríklad teraz, keď oznámila podpredsedkynia pred mesiacom alebo pred pár týždňami, že zostávajú pri politike jedného dieťaťa, tak vôbec neprotestovali, lebo zistili, že to... V podstate je to pre ich dobré. No a napríklad aj tí Číňania, čo už tu žijú, tak väčšinou majú jedno dieťa, už ani nechcú mať viacej. Hoci zase teraz sa zistuje, že tá generácia tých, už teraz sú tu dospelí, tak tých jedináčkov, že je to veľmi egocentristická, veľmi narcistická generácia, ktorá napríklad dievčatá materský cit dieťaťu, lebo oni všetky boli od malička hýčkané, proste ako mali buchovia, zrazu sa má starať o dieťa a ona nie je schopná si prieť svoje proste záľuby a požiadavky, takže všetko možné z toho vzniká. Máme nešťastie, že síce sme v slnečnej sústave, ja neviem, 10 planét, ale okrem našej planéty nič není obyvateľné, že by sme sa mohli ďalej rozpínať a takže no nič, to asi nevyriešime. Viete čo, ja by som chcel pani doktorke poďakovať, lebo ostatné museli na ďalšie roky. Áno. Najkrajšie veci učiteľovi som ešte nevedel. To je asi najkrajšie veci, ako som pravda. A hlavne na akej škole ste to mohli povedať? Niekto z poslucháčov som tú vetu zapamätal.